Ešte pred začiatkom tohto videa by som vám chcel povedať, že toto je replay z rankedov, kedy sme pušovali champion a takto to dopadlo. Ja musím byť schovaný. Craig, mám jednoho dead. Nice! Ešte nice. Mal spas alebo nie? Nemal. Na ani jeden z nich nie je užitočný, ty kokos tých týpkov. Čo sú za lenivé hovada? Daj pozor. Hej, toto tu musím... Čo sme v boxe? Dostal? Nice. Tieto stejny ani nie sú naša stavba. Ja viem. Strieľam z boku. On bude utekať. Zozadu! Mám impuls ešte. A ja mám 5. Ja mám 3. Musíme sa asi odraziť do zóny. Nie, ser na to. Dobre. Pozor, niče nám! Počkaj. Ono je vidno. Nikolás on tu čupí. Hneď pri tej scéne čupí. Sám. Vidíš? Z boku. Ne, ja som... Tu je z boku. Z ľavého. Dead. Nice. Daj pozor. Áno. Hej, sme v zóne, kód. Nikolás musí mať ešte štempa. To je v top 5-ke. Ty more, nevymýšľaj. Máme zónu. Dozadu bota. Daj pozor z hora. Ser na ňo. Zóna Zapára už sa. točí takto. Hore. High ground majú. Si povedal shockwave play ako buga? No, BM dal buka, no, ale... Down to Booga! Na toto. Dostal pol jeden odo mňa. Tu u mňa! Dead! Ja som skapal. Áno, Nikolás, áno! Yes! Je to tam! Bye! Je to tam! Bratu, máš to. Máš kompa. Chlapče, mne sa sekla hra, ja musím lívnuť hru. Bratu, ja som dostal plus 10. Hej chlapče, však ja mne stále pokračuje hra.